Poprosím naozaj veľké sústredenie, máme nádhernú skupinu kráv na druhej a vyššej laktácii, teraz sa poviem zvieratá na druhej a tretej laktácii. Zľava doprava máme zoradené podľa môjho rozhodnutia tie najlepšie zvieratá, takže skupinu kráv na druhej a vyššej laktácii vyhrala kráva s kategóriou číslom 32. Pre mňa v tejto skupine starší kráľ je to zviera, ktoré je absolútne štýlové, naozaj takmer dokonalé zviera, naozaj má všetko, čo má dobrá kráva mať. Výbornú stavbu, výborné rebra, perfektné remeno, vynikajúce končatiny. Práve tým, že je najkomplexnejšia a nemá vážnejšiu chybičku, je na prvom mieste v tejto skupine kráľ. S katalógovým číslom 31 na druhom mieste sa umiestnila kráľička, ktorá je síce najviac narastená, najlepšiu stavbu má, ktorá je to zviera s najväčším telesným rámcom. Sú tam také drobnosti, ktoré sú